Dobre. Vlastne ma napadlo minule, dneska sme začali s Kikom, že odkedy sme otvorili, tak sme nespravili žiadne také ukážkové video, ako toto vlastne vypadá, čo tu všetko môžete nájsť. Tak som sa rozhodol, že teda dneska bude ten deň, keď to spravíme. Tuto je naša One Piece sekcia, hej. Všetky One Piece figurky, čo momentálne máme, sú tuto. Tu je Gunpla One Piece sekcia spolu s Ichiban Kuji. Taktiež nejaké Digimony tu máme, hej, akože zo stavebnice. Tu máme TCGčka, Pokémon, One Piece, Magic, Star Wars, D&D sekcie, kde sú kocky, tento týždeň by mali dojsť, alebo budúci týždeň nové kocky, blind boxy, ďalšie One Piece. Tu máme všetky action figurky, momentálne action figurky máme iba od Tamashii, lebo tie sú podľa nás najkvalitnejšie a hlavne, keďže sme zameraní na anime, tak sú aj podľa mňa také najviac dostupné oproti konkurencii. Tu máme pop-up figurky, ktoré by sa mali rozšíriť, len stále čakáme na dochádzku ďalších figurok. Tuto už to máme ďalej roztriedené, hej. Tu máme Naruto Tamashii a Banpresto z Naruta. Ďalej My Hero Academiu, Chainsaw Man, That Time I Got Reincarnated as Slime, Konosuba figurky, Freerun figurky, tie sa budú rozširovať. Tu máme podložky. Ďalej Huntrix, Hunter, Blue Lock figurky, Jujutsu Kaisen. Budeme mať veľké doskladanie budúci týždeň, tak na to sa teším. Bleach, Attack on Titan, One Punch Man, Haikyuu, Demon Slayer. Tuto máme ešte sekciu nových vecí, čo sme teraz nahadzovali na stránku a nemám ešte doskladanie. Tu je všetko, ako vidíte, Gundamy, tuto konkrétne je to 30 mm, hej, 30 mm Sisters, Fantasy, ktoré momentálne máme vypredané, keďže je o nich veľký záujem, ale teda budú doskladané, prídu nám aj dokonca nové tento týždeň. Tu máme tu máme waifu sekciu, hej, waifu z Overlorda, Monster 8, to anime, ktoré neviem vysloviť, máme tu Mei, máme tu Oshinoko figurky, Spy X Family, Evangelion figurky, More Shinigami, Star Wars, Hatsune Miku teraz momentálne vypredané, ale proste tiež by nám mali dojsť tento týždeň. Eminence in Shadow, potom Bochite Rock tu máme, ReZero samozrejme nemôžu chýbať. A to sú asi momentálne z figurok všetko, čo máme. Tu máme sekciu všetkých Gundamov, od HGčiek po RGčka, po Master Grady, po Perfect Grady.